Vítam vás u môjho 5. let's playu Pokémon Ruby. Tak, aby sme si zrekapitulovali, čo sa stalo. Objavil sa tým Magma a uväznil Pokémona jedného človeka. Tak, Grovyle je level 19, som trochu expil. No veľa nie. Tak a dnes si chytíme našeho prvého Pokémona. Ako chytiť, nie mať. A dúfam, že ho nájdeme. Nincada. Pší. No jo. Nincada. Ona je tiež super Pokémon, ale ju práve nehľadám. Co vidím? Sny a cíl. A také zbrz nový čas. A buď nejlepší. Buď prostě nejlepší. No jo. Tak. Kde je? Chcem zajít hlbšie. A dúfam, že tu bude. Teraz ty. Nie, Nincada. Nincadu teraz nehľadáme. No, na budúce toho Pokémona. Možno to urobím tak, že vám ani neukážem, ako ho chytím. Nincada zase. No, neviem ešte ako k tomu Pokémonovi. Prosím, tak posledný pokus, keď to nebude, idem preč. Vizmar. Palím. Ideme preč. Škoda, že som ho nenašiel. A Vizmar je mŕtvý. Ahoj. Dostaneme ďalší Quick Ball. No, Great Ball. Tak, super. Máme ďalší Great Ball od tohto týpka. A sme v nejakej Devon korporácii, kde je prezident. A on nám dá mapu. Sekundu. Niečo sa s ním išiel poradiť. Tak, a tu sedí náš kráľ. Mr. Stone, čo je v preklade Mr. Kameň, alebo nejak tak. A my sme zostali Letter. Pokénov, konečne! Máme Pokénov! Čož je mapa celého regiónu v tejto oblasti. A tu sú ľudia, od ktorých nič nedostaneme, len nám niečo povedia. Takže sa s nimi ani neoplatí rozprávať. No, neskôr tam zajdem a porozprávam sa s nimi. My sa ideme vyhealovať a ideme na dobrodružstvo. Ako to, že keď som trénoval Grovila, takže som toho Pokémona videl.
To nie je možné. Tak. Ideme ďalej. Juhu. Ešte raz sa tam skúsim pozrieť, aj keď veľmi pochybujem. Veľmi silno pochybujem. Ale je to tu. A dostali sme repel. I ten bálu bol repel. Ninkada. Ale myslím, že by som toho Pokémona skôr zabil, než chytil. Pursuit! Zigzagon používa tackle a dokáže zabiť Grovila, ale nedokázal to. Nie, nedokázal to. Ty kokso, to nechápem. To nechápem. Teraz to nebudem riešiť tohto Pokémona. Alebo hej, áno, ja ho chcem. Prečo tu nie je? To nechápem. No ty kokso. To je divadlo toto. Ninkada. Len Ninkada. Ninkada, Wizmur, týchto nehľadám. Šmejde. Chceš niečo vidieť? Absorb. Takto sa to robí. Bože, kde je? Ta Ninkada je sprostá. Už si dopytá. Daj pokoj. Buď proste nejlepší. Ideme hlbšie sa pozrieť. Wizmor. Oje bože. Teraz tu veľmi nič robiť nebudem v tomto dieli, alebo hej. No posledných 5 minút sa niečo deť bude určite. No, nebudem riešiť toho Pokémona. Ideme preč. A tréning je więc mak. Nech to je aspoň on. Ninkada. O môj bože. Ja som len zvedavý, kedy sa s tým Pokémonom stretnem. Wizmar. Tak, nič. V ďalšom dielu vám ho ukážem, keď ho vôbec nájdem. A my ideme preč stadiaľ. Dneska ideme preč z Rustboro City. Preč. Vyhýlujeme sa a pádáme preč konečne. Ne. Dobre, už si mi ho vyhýlovala. Taký úno. A tu je May. A Šimon. Čo? Mr. Petalburg Woods.
Neviem, čo tam kecá. Ahaj. Už ideme na to. Ďalší item bol X accuracy. Ale nebudem riešiť, ako sa to nazýva. A nebol by tu ten Pokémon? Áno, to je on! Konečne! Aj keď je malý level, ja ho vyexpím počas. Áno, leď Grid Ball. Donk, ding. A je môj! Áno, konečne som našiel Pokémona a chytil som ho. Tak dlho som ho hľadal, Tailova. A ja ho budem trénovať. Aspoň do levelu okolo 15, 16. Proste ho budem levelovať a levelovať, pokiaľ nevíde na veľký level. Hlavná vec je, že som... Pozrite, tu je Vingul a tu je ten človečik, Mr. Brainy. A my nasadneme do lodi a ideme preč. Konečne som našiel Tailova. Pokémona, ktorého som ho tak dlho hľadal. Najlepší. Budem proste najlepší. A my sme v novom meste, ktoré nie je veľmi veľké. The Fort Town. A od teba dostaneme Oldrot. Dostali sme Oldrot. Tak. To bude asi všetko pre dnešok. Tento part nebol veľmi zaujímavý. Všetkých sa tu povypitujem. Rôzne veci. A budem hlavne trénovať našeho nového Pokémona Tailova. Ktorý je tuto. Vtačí normálny vtačí Pokémon. Čaute.